Opäť zdravím všetkých divákov televízie Hronka, ktorí sledujú našu reláciu o kultúre, javiskové debatenie. Druhá svetová vojna zmenila a ovplyvnila mnoho životov. Na niektoré spomínajú tí, ktorí prežili, iné si pripomíname prostredníctvom filmov, prípadne literatúry. Jeden taký skutočný príbeh ožil aj na doskách divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. A my sme si tento príbeh samozrejme nenechali uísť. Židia musia nosiť židovskú vesť. Židia musia odovzdať bicykl. Židia nesmú cestovať električkou. Nesmú nastúpiť do auta ani súkromne. Môžu nastupovať len od 15 do 17. Majú dovolené ísť len židovskému holičovi. Od 20. do 6. nesmú ísť na ulicu. To, aké najnovšie predstavenie pribudlo do repertoára divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, tak to nám už prezradí samotná dramaturgička divadla Uršulka Ferenčuková. O aký titul sa teda jedná? Novú 68. divadelnú sezónu nášho divadla otvoril titul Denník Anny Frankovej. Táto sezóna teda otvára sa symbolicky pod motom putovanie, učenie sa a nachádzanie seba samého, čo práve Anna Franková zosobňuje. Jej denníkové zápisky zdramatizovala režisérka Julia Rázusová a vytvorila tak fascinujúcu koláž zážitkov, ktoré zažívali 8 ľudia v podkroví domu, v ktorom sa skrývali. Ako vieme, denník Anny Frankovej je takým mementom druhej svetovej vojny. Vydal ho posmrtne jej otec, ktorý ako jediný prežil aj úkryt, aj koncentračný tábor Osvienčim. A je to také pripomenutie doby, v ktorej istí ľudia miesto mien a príbehov mali už len číslo a boli len istým štatistickým prvkom. A keďže stále sa stretávame s intoleranciou alebo s ústupom etických hodnot, tak práve preto je denník Anny Frankovej vzrušujúcou témou práve do dnešnej doby. Ak by sme mohli ešte trošku načrtnúť dej, takže zachytáva konkrétne akú situáciu? Je to teda všetko vizualizované optikou mladého 13 až 15 ročného dievčaťa Anny Frankovej, ktorú skutočne plasticky a vynikajúco autenticky stvárňuje Dominika Výrostek-Misárová, ktorá tejto postave prepožičala to, čo nachádzame v Anniných slovách. Bezstarostnosť, nezbednosť, hlboké úvahy, ale zároveň túžba po ideáloch a túžba robiť ľudí okolo seba šťastnými. Vidíme vývoj tohto dievčaťa a vidíme zároveň istý postup deformácie, keďže 8 ľudia žijú 2 roky v jednom natlačenom priestore, tak zákonite dochádza k situáciám, konfliktom, vyhroteniam a tým je to celé divadelné. Zároveň režisérka Julia Rázusová a všetci herci sú kompaktným celkom a prinášajú stále nové a nové uhly pohľadu. Človek sa chvíľu zasmeje, má tam humornú situáciu, potom zase napätie, potom zase pocit spojenia s vonkajším svetom, kde zúri vojna. Je to skutočne silný príbeh a myslím si, že dnešná doba potrebuje práve silné príbehy. Preto by som denník Anny Frankovej odporúčila skutočne všetkým ľuďom, ktorí chcú si položiť isté etické otázky, ľuďom, ktorí sú otvorení počúvať a ľuďom, ktorí chcú zažiť niečo divadelne silné, metaforické a pútavé. Nasťahujú sa k nám ešte dvaja ľudia. Naobliekali sme sa, ako keby sme mali nasledujúcu noc stráviť v kladočke. To preto, aby sme so sebou zobrali čo najviac obuvi. Nijaký Žid by sa v našej situácii neodvážil ísť domov. S kuframi napratanými šat. Hadra vlasy. Počuješ ma, prestaň už s tým. Dobrý deň, pán Fandán, dobrý deň. Dobrý deň, pani Fandánová. Na ulici bolo toľko zelenej policie, že sme museli ísť na okolo. Hania! Edita, moja žena, a sú pani Fandánovci, ich syn Peter, a toto sú moje dcery Margot a Anu. Vždy som chcela mať dceru. Rečie vlasy pomáme po otcovi židovský nos, ale máš dve oči. V tomto predstavení denník Anny Frankovej stvárňujem Annu Frankovú. Je to 13-ročné dievča, ktoré sa chcelo stať novinárkou, malo svoj cieľ, svoj sen, ale vlastne napriek osudu sa jej nepodarilo stať sa tou novinárkou
ale Anna Franková stále žije vďaka svojmu denníku. Skúšobné obdobie bolo super. Skúšali sme 6 týždňov intenzívne. Bola to veľmi dobrá herecká tvorba, lebo naša režisérka Julka Rázusová je nielen vynikajúci človek, ale aj vynikajúci režisér. Presne vedela, čo chcela, mala svoj cieľ, svoju predstavu a tak sme sa počas toho skúšobného obdobia snažili jej predstavu naplniť. Dá sa povedať, že na javisku sme 8 herci, ale v kuse hodinu a pol, takže vlastne bola to dosť taká veľká kolektívna práca. A toto predstavenie je založené na presnosti a na maličkostiach, aby všetko sedelo. A dá sa povedať, že keď je to ako keby taký domček z karát, to predstavenie, keby tá karta jedna sa vybrala, tak ten domček celý spadne. Takže to skúšobné obdobie bolo o to ťažšie, že sme museli byť vždy presní a nemohli sme si niečo pridávať alebo improvizovať. Najťažšie na stvárnenie Anny Frankovej bolo asi to, že asi také moje osobné, lebo som bola rok na materskej, takže teraz po roku som sa vracala s tým, že dosť veľká postava a dosť veľa textu a hovorím, že to skúšobné obdobie bolo dosť namáhavé, takže zladiť celé to moje súkromie s tým divadelným. A vlastne najťažšie bolo asi aj to, že tá Anna Franková mala tých 13 rokov, takže vlastne, aby som nepôsobila na tom javisku veľmi infantilne alebo niekedy až príliš žensky, tak dostať sa do tej presnosti, ale vlastne vďaka našej režisérke Julky Rázusovej dúfam, že sa nám to podarilo, že vlastne tá Anna Franková je taká, aká by mala byť. Hrám túto postavu rada, lebo herec má počas svojho hereckého života niekoľko postav. Niektoré hrá radšej, niektoré menej. Ale musím povedať, že tá Anna Franková, ja som bola veľmi rada, keď som ju dostala túto postavu, lebo keď som si o nej naštudovala veci oveľa viac, tak mi bola srdcu stále bližšie a bližšie. A vlastne dneska hráme druhé predstavenie a ja už cítim, že tá Anna Franková sa na mňa nalepila úplne znútra a som si istá, že táto postava bude pre mňa fakt, že top. V tomto predstavení v denníku Anny Frankovej stvárňujem otca, Ota Franka. A je to vlastne ten, ktorý to celé vymyslel, to, že sa vlastne tá rodina ukryla, že bývali v tom zadnom dome, že boli schovaní a prijal aj tých ďalších vlastne, tých Fandánovcov, ktorí sa teda volali inak pôvodne, aj toho Disela medzi seba. Vlastne je to taká postava niečo medzi Noémom, Jobom a Mojžišom. Ale ako je to postava z reálneho života. Skúšobné obdobie tejto inscenácie bolo pomerne intenzívne. Strávili sme tu 6 týždňov, sme tu boli vlastne prakticky skoro stále zavretí. Ale bolo to také poctivé skúšobné obdobie, že sme fakt, že si zamakali celkom. Diváci by si mali prísť pozrieť toto predstavenie podľa mňa, pretože je mimoriadne silne divadelné mi príde, že pani režisérka Julia Rázusová naozaj použila veľmi tvorivý prístup k tomu, ako to je, to podľa mňa dosť dynamické, pestré. Vlastne fungujeme s akčnou scenografiou, čiže to, čo tu vidíte, vyzerá ako nejaké kocky, ale no, to má svoje vlastné príbehy, svoj vlastný pohyb a všetko po scéne. Ale najmä kvôli tomu, že tá téma je akýmsi mementom toho, čo sa vlastne môže znova stať, keď ľudia začnú rozmýšľať možno príliš extrémne a nenávistlivo voči ostatným, možno rasám alebo iným národom. Kam to až môže zájsť? Lebo myslím, že v dnešnej dobe už ľudia na to pomaly, ale isto zabúdajú, že aké to bolo cez vojnu, čo sa všetko stalo a kam to až dospelo. Myslím, že na takýto druh dní má Peter ešte čas.
Do dnešného javiskového debatenia sa nám žiaľ viac nezmestilo. Verím, že sme vás dnešným dielom ale inšpirovali. Myslím, že históriu si treba pripomínať hlavne preto, aby sa najmä tie nepríjemné veci už nikdy nezopakovali. Dovidenia na budúce.